Takže karuselové alebo kolotočové podvody sú jedným z najväčších zdrojov únikov na daň z pridanej hodnoty všeobecne. Predpokladá sa, že na Slovensku takýmto spôsobom alebo všeobecne na daň z pridanej hodnoty unikne ročne viac ako miliarda eur. Dokonca Európska únia predpokladá, že je to až 2,7 miliardy, čo nás radí na druhé najhoršie miesto v Európe vo výbere tejto dane. Horšie od nás je už len Rumunsko. Vysvetlíme si, v čom vlastne spočíva ten princíp toho karuselového alebo kolotočového podvodu na DPH. Takže máme na vstupe prvú slovenskú firmu, ktorá je platiteľom DPH. Dohodne sa, že urobí obchod s akoukoľvek firmou z Európskej únie, ktorá je vo svojej krajine zaregistrovaná ako platiteľ DPH. Tieto dve firmy si medzi sebou fakturujú bez DPH. Táto prvá firma sa rozhodne ďalej v tom kolotoči ten nakúpený tovar alebo službu predať druhej slovenskej firme. Druhá slovenská firma je rovnako platiteľ DPH. Tej prvej firme pri tomto obchode vznikne povinnosť odviesť štátu DPH z tohto obchodu. Samozrejme, táto firma túto DPH štátu neodvedie. Stáva sa v tej chvíli nekontaktnou, daňový úrad ju nevie skontaktovať, začína sa predaj tejto firmy, prepis na tzv. Biele kone a proste rotácia tej firmy ako takej, ktorá prebieha tak rýchlo, že kým sa daňový úrad spamätá, tá firma je nevystopovateľná a samozrejme vzniká tu prvá strata na DPH tým, že tá firma DPH neodvedie. Druhá firma nakúpila tovar alebo službu s miernou maržou a vznikol jej nadmerný odpočet. Posledná firma v reťazci buď nakúpi tovar alebo službu. V obidvoch prípadoch jej vznikne nadmerný odpočet. To znamená, že má nárok si tú DPH, ktorá bola fakturovaná, odpočítať. Čiže tu je druhý únik na DPH v podobe nadmerného odpočtu tej poslednej firmy v reťazci. Tá firma, pokiaľ nakúpila službu, tak ju ani nemusí ďalej predávať. Tvári sa, že ju spotrebuje u seba. Ak nakúpila tovar, tak ešte najčastejším prípadom je, že ho vyvezie späť do nejakej krajiny Európskej únie, pretože tam znovu fakturuje bez DPH, čiže jej tam nevznikne odvod štátu. Čiže v tomto karuselovom alebo kolotočovom odvode vlastne vznikajú štátu dve straty. Prvá v podobe tej prvej firmy, ktorá neodvedie DPH štátu, ktorú by mala. A druhá strata v podobe tej poslednej firmy, ktorá si vlastne pýta nadmerný odpočet z toho, že nakúpila tovar alebo službu. Niekedy sa dokonca stáva, že celý tento obchod je fiktívny a že ten tovar ani neprekročí hranice tých jednotlivých krajín. Najlepším riešením, ako predísť týmto karuselovým podvodom, je zavedenie tzv. Reverse charge, alebo po slovensky je to vlastne prenesenie tej daňovej povinnosti, toho odvodu DPH štátu na tú poslednú firmu v reťazci. To znamená, že vlastne keby si firmy fakturovali medzi sebou bez DPH, len ju administratívne vykazovali, tak by nevznikali tie falošné nadmerné odpočty, ktoré vznikajú teraz. A vlastne tá povinnosť tu odviesť tú DPH by bola až na tej poslednej firmy v reťazci. Čiže keby aj náhodou tá firma tú DPH neodviedla, tak ako sa stávalo predtým, tak by vznikla iba jedna strata štátu, iba v podobe tej neodvedenej DPH tej poslednej firmy v reťazci. Ale nevznikali by tie falošné nadmerné odpočty ako predtým pri tých karuselových podvodoch.